DJ Zmrďo. Tak už som tu. Vstúpim? Nevstúpim? Vstúpim. Hrdina nášho seriálu DJ Zmrďo prekonal všetky prekážky a teraz už stojí pred dverami agentúry, ktorá organizuje konkurs nazvaný Hľadáme nové talenty. Vďaka 287 vašim hlasom proti 174 by už teraz Zmrďovi nič nebránilo tomu, aby sa pokúsil o šťastie. Lenže v petách má žiarlivého manžela Ríšavej Irenky Feriho, človeka jemných spôsobov a vybraného správania sa. Nepčuj, jedna, lebo ti jednu Zmrďo, I love you. Tak, som tu. Vy ste ten opravár záchodov? Už ste tu mali byť včera. Ja... Vlastne čo by... Som hviezda. Ježišmária, no tak mi nadiktujte údaje, meno. DJ Zmrďo. Ktoré je krstné, ktoré priezvisko? To je... umelecké meno. Vy ste umelec? Samozrejme. Tak čo to tu robíte? My hľadáme hviezdy showbiznisu. Hajzle neviete opravovať? Ale ja... Skráte to, viete spievať, repovať, kde máte náušnicu, piercing, ukážte zuby. Fuj, tak choďte dnu, aj keď neviem na čo. DJ Zmrďo, superstar. Tak, čo viete, pán? Čo je to tu napísané? Zmrďo? No to je nejaký fór, Pinoška. Ale tak sa volám. Tak sa volá. No, to nič. Ani Pindo nie, kto vie čo a prešiel. Teda, čo viete? Všetko. Čiže nič. Viem recitovať. Za slniečka, skoro z rána, stala včielka vybúvaná. Pinoška, vyhoďte to. Ďalší. Počkajte. Viete, čo som prežil, kým som sa sem dostal? Ja viem aj spievať. Ako lepte sme spolu žili, letel som si žili. Utrite to niekto. Ďalší. Už som pomaly stratil všetku nádej, keď tu zrazu... Kde je ten dialový? Kde? Pustite ma za ním, nech mu roztrhnem To je predsa Ferry, slušný manžel krásnej Irenky, do ktorej som sa zamiloval. Našiel ma. Tu je ten v***ný. No poď sem pekne, nech ťa skopem do guli. Na, tu máš! Pomoc! No, to bolo celkom dobré. Naozaj? A ešte raz, tu máš ty hajzel! Výborne, postupuješ do ďalšieho kola. To je hlas. Teraz teplé falzety letia. Okrem toho, aj tak nikto iný neprišiel. Zdá sa, že DJ Zmrďo by mohol mať na konkurze šancu, v čom mu nečakane pomohol žiarlivý Irenkin manžel Ferry 2 kopancami do... ako sa slušne povedia gule. No je tu však problém. Bude DJ Zmrďo v druhom kole konkurzu spievať svojim novým vysokým hlasom solo, alebo ho komisia zaradí do novo sa tvoriacej chlapčenskej skupiny? Hlasujte SMS-kou. DJ 1 pre solo, DJ 2 pre chlapčenskú skupinu. Je to na vás. DJ Zmrďo.